vás srdečne zdravím z Pustých sadov, z druhého ročníka dožinkových slávností, ktoré sa už tradične u nás v obci konajú. Pri tejto príležitosti u nás vystúpia spevácké súbory zo Zemianskych sadov, z Veľkého Zálužia a naša domáca Pustá Kerčanka. Takisto už je u nás tradičná výstava ovocia a zeleniny, ktorá sa koná pri tejto príležitosti. Všetkých vás srdečne pozdravujem a teším sa na príjemné strávené chvíle u nás v obci Pusté sady. Prichádzame vám, tento veneček žaterný darujeme vám. Dožinky, dožinky, veľká radosť je, že už sme zožali klasy pozbierali, gazdaná sa radujte a stodoly naplňujte. Požehnaný deň vinšujeme vám, tento vienek z reži žita darujeme vám. Vy ho gazda z lásky príjmite, za nás sa nehambite. Dávam vám Boh požehnaní na tento svete a k tému ešte všetko, čo len chcete. Veniec, tento je hoden zlata, nech teda zdobí váš príbytok. Je to Boží dar, ktorý je našim potom pokropený, ale aj červenú mašľu ovenčený. Nie nadarmo sa hovorí, že chlieb náš každodenný daj nám dnes, Pane. Keď dnes chleba je veľká bieda. Priniesol som vám chlebíček upečený z najkrajších klasov, pšeničky a raží. Tvrdá kôrka na chlebe, tej kôrke striedka, veselé na svete, kto má mamku ocka. Všetko sme už dožali, sviatkom našim sú dožinky. Doma už je, čo je treba, už sa môže péci chleba. Bez chleba nemôžete žiť, to si nejde ani predstaviť. Dožinky tie ctiť, treba dožinky sú sviatkom chleba. Padla som na kvet, polem ho hneď rozžiarím, záhradu vytvorím parádu. Len so mnou neplýtvajte, ale ma šetrite, budem slúžiť všetkým, veď to vidíte. Tú kytičku z bielých ruží a plného kvíti, žita ousa jačmeňa pekne vidí. Z lásky si ho príjmite, za nás sa nehanbite. Veniec si príjmite, rozjasajte líce, veď je to začiatok našej veselice. Cítime najšťastnejší.
Thank you.
Spirit.